Všetci niekedy zažívame na internete niečo, čo nám nie je príjemné. A vtedy je dôležité vedieť, že na to nemusíme byť sami. Niekedy stačí málo. Poradiť sa. Hovorme o situáciách, ktoré boli žiakom nepríjemné. Napríklad, keď niekto zdieľal niečo nevhodné, keď si neboli istí, či je niečo vtipné alebo už zraňujúce, alebo keď sa niečo v online prostredí jednoducho nezdalo v poriadku. Dôležité je viesť ich k tomu, aby rozpoznali, kedy potrebujú pomoc a aby vedeli, na koho sa môžu obrátiť. V tejto téme je užitočné rozlišovať medzi žalovaním a požiadaním o pomoc. Pomáhajme žiakom pochopiť, že žalovanie znamená niekomu chcieť uškodiť, zatiaľ čo požiadať o pomoc znamená chrániť seba alebo iného. Pri konkrétnych príkladoch si môžu žiaci trénovať, ako by reagovali, a zároveň si v triede môžu spoločne vytvoriť mapu dôveryhodných ľudí, na ktorých by sa mohli obrátiť. Prechádzame so žiakmi aj to, ako technicky reagovať, napríklad ako si urobiť snímku obrazovky, screenshot, ako niečo nahlásiť, alebo kde v aplikáciách hľadať možnosti blokovania. Vďaka takýmto malým, ale konkrétnym krokom im pomáhame cítiť sa istejšie a schopnejšie konať, aj keď sú situácie nové alebo nečakané. Deti, ktoré vedia, že sa môžu s niekým poradiť, získavajú väčšiu dôveru vo svoje rozhodnutia aj bezpečnejší zážitok z online priestoru. Učme ich, že nie sú nikdy sami a že aj pochybnosť môže byť signálom k činu. Zamyslite sa, ako často v triede vytvárate priestor na to, aby sa deti mohli podeliť o svoje zážitky z digitálneho sveta. Opýtajte sa žiakov alebo ľudí vo svojom okolí, kedy naposledy mali pochybnosť a čo s ňou urobili. A ukážme im, že na to nemusia byť sami.